Ahojte. Často dostávame otázky, akým spôsobom si môžem schladiť vodu na čaj, ktorý vyžaduje teplotu 80 stupňov, bez pomoci kanvice s reguláciou teploty alebo bez teplomera. Urobíme to jednoducho a to je, že 100 stupňovú vodu z kanvice prelejeme do jednej šálky. Chvíľu počkáme, kým vlastne tá šálka absorbuje teplotu a je zvonku teplá. To nám schladí, jedna šálka nám schladí teplotu vody cca o 10 stupňov Celzia. Prelejeme do druhej šálky, počkáme a keď nás vlastne začne páliť ruka z druhej strany tej šálky, zvonka šálky, znamená, že šálka absorbovala to teplo z tej vody a teraz máme teplotu vody 80 stupňov. Túto vodu potom môžeme použiť na zaliatie čaju alebo už priamo do tejto šálky môžeme nasypať zelený čaj a luhovať.